Ahojte, vítajte pri ukážke párky Holker od spoločnosti Vintage Industries. Je to holandský výrobca, Jakub má momentálne túto párku na sebe vo farbe navy blue, alebo teda tmavo modrej, námorníckej. Jemu aj veľkostne veľmi dobre sedí, má M-ko, mal by mať M-ko, takže tá veľkosť tam sedí veľmi pekne. Ako vidíte, je to vyslovene zimná bunda alebo na chladnejšiu jeseň a samozrejme všetky zimné mesiace. Jakubom, čiže začneme? Vreckami. Vreckami však. Vreckami. To mám takto dobre. Máme tam vrecká, ktoré sú takýmto cvokom otvárané v jednej aj v druhej strane. Oni sa vlastne nachádzajú za tými prednými vreckami. Sú vyplnené nejakým mekým flixom alebo niečím podobným? Je tam nejaká výstuž, taká iná? Áno, z tejto tu vrchnej strany je taká flixová podšivka. Áno. A z tejto strany normálne rovnaký materiál ako na tejto bunde. Mhm. Rozumiem. Jasné, klasicky tam je polyester s valovnou kombináciou, motor je vlastne 100% nylon. Áno, tieto sú zase, tieto vrchné, áno. Sú celé s flisovou podšívkou. Áno. A ešte nám ukáž tie a ďalšie dva sú, z vrchu. Tu sú ešte dva, vpredu, vrecká. Cez tú chlopňu, otvorenú. Tak. Tu som ani nevedel. No, to je taký trik. A toto je tiež, S flisom. Áno. Sú to také väčšie vrecká, niečo na štýl cargo vreciek, ako majú napríklad M65, kabaty a podobne. Každopádne celkovo má tá parka až 6 vreciek. Perfektné úplety na rukávoch. Ten toto vnútorný. Je veľmi, veľmi pekné a veľmi aj ukáž to prosím viac z boku. Praktické podľa mňa. Tak, dobre. Pretože takto sa zdá, že je to klasická bunda bez žiadneho úpletu, po ktorú vám bude prefukovať. Ale a z vnútornej strany je pekný úplet. Ale a medzi ten úplet a tú vonkajšiu vrstu viete dať rukavice, čiže sa vám tam nedostane sneh, vietor, chlad, čo je super. A bunda má rozopínanie na gombíky. Klasické také väčšie, aby to aj väčšie po modnej stránke dobre vyzeralo. Idú veľmi pohodlne. Idú pohodlne? To je dobré vedieť. A klasický veľký kovový zips. Máme nejaké vrecká vo vnútri. Tak, tu sa dá tiež časný o tom veľa rozprávať. Tu je vrecko, jedno z tejto strany. Symetricky rovnaké z druhej. Vidím tam sťahovanie v dolnej časti. Tu sa da, ale aj tu je sťahovanie. Aj to je sťahovanie, áno. Si hovoril o tomto. Áno, elastickom. Z tejto strany, neviem, či to je vidno dobre. Vidieť, je to vidieť. Rovnako tak na druhej strane, áno. Ale tu si môžete v páse stiahnuť, keby vám bola široká, tak si tak upnúť. Ešte máš vrecko túto znútra, so zipsom. Tu je vrecko. Áno. Poď prosím ťa trošku bližšie, chcel by som ukázať na tejto bunde ešte jednu zaujímavú vec, dúfam, že to bude vidieť. 3M Finsulate, tu je featherless izolácia, dobre, ďakujem ti. Je to vlastne izolácia, ktorá má napodobňovať peria, alebo teda vlastnosti peria. Táto bunda hreje, aj keď navlhne, či už od nejakého potu, alebo nejakej vzdušnej vlhkosti, stále si udržiavať to teplo, pretože tie bublinky vzduchové, ktoré držia to teplo, ale tá vlhkosť nedokáže z toho materiálu vytlačiť, nakoľko je veľmi jemný a veľmi hustý. Dobre, to máme tak, bundu znútra. Keď to tak spočítame, vpredu 6 vrecie. 7, 6, áno. Tu sú tieto dve. 7, 8, 9. Celkovo 9 vrecie. 9 vrecie. 9 vrecie, perfektné úplety, perfektná dĺžka pod zadok, čo je super pre zimné bundy. Presne preto je to vlastne párka. Navyše kapucňa, ak by ti bolo, daj si prosím ťa tú kapucňu len tak na hlavu, aby bolo vidieť, že je to dostatočne veľká kapucňa, dokážete si to zapnúť až po ústa, alebo až po nos, cez ústa prakticky prednej časti. Čiže skutočne vzadu máte ešte možnosť upravenia veľkosti tej kapucne, či vyslovene zimná bunda alebo parka Hawker Vintage Industries. Aj tá navy blue farba je veľmi pekná, takže myslím si, že kľudne nositeľná na bežné civilné nosenie aj na nejaké prechádzky a do práce. Hawker od Vintage Industries, ďakujeme.